V dnešnom nočnom derby na 130 cm opäť víťazí Igor Šulek. Na koni Vavo Lampard, ja vám srdečne blahoželám. Ďalší titul, teda ďalšia výhra v rámci derby. Ako sa vám dnes jazdilo? Ďakujem veľmi pekne, dneska to bolo veľmi napínavé. Babi išli veľmi rýchlo, musel som ísť naplno a aj som sa bál, že to nestihnem. Alexandra Linda Horňáková a Kasper Speedjumper nasadili latku skutočne vysoko, ich čas bol dlho tým najrýchlejším. Vy ste štartovali opäť na konci a nakoniec sa to podarilo. Tak kde ste vy zvíťazili? V ktorom úseku dnešného derby? Tak to ani netuším, lebo skúšal som to s Lafibolusom, sa mi zdalo, že idem rýchlo. Chýbali mi 3 sekundy, tak neviem kde, išiel som od začiatku naplno a furt som zrýchloval. Barborka sa na vás ešte nehnevá, pretože Barbora Sokolová dnes piata, vy zase víťaz, nemáte doma kvôli tomu boje? Tak vždy mi hovorí, že mal by som mať iba jedného v súťaži a bola by ona vpredu, tak našťastie, keď mám viacej koní, môžem rozložiť tú taktiku. Tak ja dúfam, že sa jej teda bude dariť aj zajtra, keďže zajtra je ona narodeninová oslavenkyňa, ak sa nemýlim. A vám blahoželám dnes večer. Dúfam aj, že sa jej bude dariť, dneska vyhrala, tak dúfam, že zajtra sa jej bude dariť na tú narodeninu. Ďakujem pekne.